Čo sa týka bezpečnosti pri periférnych nervových blokádach, tak samozrejme na našom pracovisku používame sériu prvkov, aby sme to robili bezpečne. Jednou z nich je používanie neurostimulátora. Týmto vás chcem poprosiť všetkých, aby ste používali kedykoľvek neurostimulátor, keď sa dá. Prakticky, keď sa tam nachádza motorický nerv a vieme ho vystimulovať, tak používať neurostimulátor. Na našom pracovisku máme k dispozícii 2 Brown. Poznáte, tam nemusíte nič nastavovať, jednoducho je tam už prednastavené 2 Hz, 0,1 milisekundy, jediné, čo vám sestra nastaví, je stimulačný prúd, ktorý vydáva takýto zvuk a nastavujeme to u bežných pacientov len 0,5. 0,5 je taký stimulačný prúd, ktorý nám ukazuje, že sme ešte v dostatočnej vzdialenosti od nervu. Ak stimulujete pri 0,5, treba zmeniť polohu ihly. Áno, sú tvrdenia, že aj 0,3 stačí a vám ako začínajúcim regionalistom by som určite odporúčal nepodávať nič, ak mám stimuláciu pri 0,5. Radšej zmeniť polohu ihly. A zároveň platí, že u diabetikov s diabetickou polyneuropatiou takýto stimulačný prúd stačiť nebude. Oni tie nervy majú poškodené, čiže tam by som si nastavil 1,5 mA s tým, že by som sledoval, ako mi to tento fluid stimuluje, pretože u diabetikov je ťažšie vyvolať stimuláciu tých nervov. Ďalej máme k dispozícii novší prístroj Steampod, máme ho zakúpený s rôznymi káblami. Ja už som tam sunul klasický stimulačný kábel, ktorý vidíte, že je ten istý, čiže zapnem sa Steampod a mám ho veľmi rád. A tuto isté, už máme 2 Hz prednastavené, aj stimulačný prúd, teda trvanie a ideme nastavať stimulačný prúd. Týmto točiacím konečkom, pozrite sa, točím si nastavíme našich 0,5 mA. Alebo, ako som povedal, u diabetikom 1,5. A môžeme ich stimulovať, hej? Takto funguje Steampod, čo sa týka bezpečnosti, už tam 0,5, dobre. Ďalej, čo tu mám rozložené, sestričky to väčšinou robia, nie vy, ale stane sa, že vy budete kolegom podávať. Čo je to 15 PSI? Ak si budete čítať regionál, keď zistíte, že 15 PSI je tlaková jednotka, ktorá sa používa na to, že či som pri nerve blízko alebo v nerve. Je to vlastne v našom ponímaní 15 PSI je jedna atmosféra. Čiže keď sestričky povedia, že ide mi to ťažšie, tí vám chcú povedať, že jednoducho tam koniec ihly sa o niečo opiera. No a ako vedieť, že koľko je to jedna atmosféra, koľko je to ten tlak? Zoberte si striekačku 20. By the way, na nervové blokády na našom pracovisku použijeme výlučne 20 striekačky, aby každý mal v ruke, aby sme to rovnako riedili a každý mal v ruke tie rovnaké tlaky. Pretože keď zoberete menšiu striekačku, ten tlak nie je taký. Vždy 20, do ničoho iného. Dal som tam 20 tekutiny, fíza konkrétne a určite 10 ml fízaku a je tam 10 ml vzduchu. Červeným som to upchal a teraz stlačím vzduch na polovicu, čiže túto tekutinu dostanem z 10 na 5. Je to celkom dosť silný tlak a teraz viem, čo je to opening pressure, alebo teda tlak, ktorý nikdy nemáme prekonávať. Skúšajte si to, poprípade občas to dávam ja tiež našim sestričkám, aj výkladne dávajte, aby si každý nezabudol a hmatal, čo je to vlastne ten tlak, ktorý sa nemá prekonávať. Pretože hovorím, buď ste pri nerve, alebo rovno v nerve. Nič nie 100%, ani jedna z týchto metód, ale niečo proste dodržiavať musíme. Dobre. Ďalšie, čo sa týka bezpečnosti, tiež sa stane, že prefante stihlo, sestrička vám podáva, vždy pred podaním, keď poviete aj, že sestričke, ja si podávam napríklad 0,5 ml lokálneho anestetika, ale aj po 1 ml. Sestričky už sú naučené, že vždy musia aspirovať, opakujte im to, to nie, že by ste chceli nejak nič čo, ale myslíte na to, že vždy treba aspirovať. Ak tam je krv, končíme ju vybrať lokáciu, odsledovať si, kde sa tam mohla nabrať krv, hej. Zároveň platí, že keď už podávam pod sestričku, povie, že podávaj prosím 0,5 ml. Nevidím podanie. Prvé, čo vám napadli, ste v cieve. Nemusíte byť v cieve, ale pomyslite si to, že ste v cieve, pretože keď nevidím podávanie tekutiny, niečo musím zmeniť. Už žiadne ďalšie tekutiny tam. Ak ste boli náhodou v artérii a picháte na krku, tak do pár sekúnd máte krče. Vlastne urobíte lásko s takýmito náukami. Takže veľký pozor, čo sa týka aspirácie. A niekedy ešte by som povedal, že je hodné, kým človek nájde správnu rovinu,
hľadať tú správnu rovinu nie lokálnym anestetikom, ale fyzákom. Čiže tu mal fyzák a kým sa dostanem do správnej roviny, tak najprv namiesto lokálneho anestetika podávam fyzám. To je vtedy, keď chcete púta ušetriť lokálne anestetika. Nemôžete si hovoriť ani kvapku lokálneho anestetika do svalu alebo niekde v roviny. Čiže je to normálne odporúčaný postup nájsť si tú správnu rovinu fyzákom a keď mám dobré šírenie, už potom to poviete, že dobre, a teraz sa prehoníme na naše lokálne anestetiky. Zároveň chceme upozorniť, umývame kožu 3-krát, jasné, dávame si tam gel. Ihlou by ste nemali chodiť cez kožu, kde je ešte nezaschnutá dezinfekcia, alebo kde je ten gel. Je to riziko jednak toxicity a jednak znečistenia. Teda ani gel sa dokázalo, že moc tým nervom nepomáha a tou ihlou tam viete zaniesť. Čiže na toto pozor. A ešte by som chcel povedať, že keď si oblievate takto máme rozloženú ideál, keď to mám pripravenú ihlu, tu máme dezinfekciu sestričkami, tú ihlu dajte bokom. Keď poliete ihlu dezinfekciou a s tou ihlou pôjdete k nervu, je to neurotoxické. Takže pozor, ihla musí byť na boku. A už sa presúvame do finále. Čo sa týka nášho ultrazvuku, nemáme baterku. Takže čo sa týka tohto nášho konkrétne ultrazvuku bez baterkového, musíte ho vedieť aj správne vypnúť. A čo sa týka vypínania, tak to funguje následovne. Stlačím power. Tu mám myškou na OK svietí, takže to už len potvrdím, zase to je ako keby enter, čiže raz a dva. Teraz nekončíme, že by som normálne, áno, jasne môžem sama vyťahnuť si v žiadnom prípade, už sa nám tak pokazilo práve ke zlé vypínenie. Počkajte, kým sa vypnú nielen to, ale tlačidlá. Sledujte, tlačidlá sú modré, stále sú modré, obrazovka hasla, stále sú až teraz. Teraz môžete bezpečne so mnou odpojiť od elektrickej siete.